Počúvate rádio Infovojna. Pekné, dobré ráno. Je 16. augusta roku 2017. Vy počúvate Infovojnu, konkrétne dopoludne na Infovojne. Pekné, dobré ránko vám želá Adrian. Ako už tradične začneme agentúrnymi správami. Začneme obšírnejšie, čo sa týka včerajších udalostí. Koalícia nepotrebuje ďalšiu koaličnú radu, sme sa včera dozvedeli. Berúc na zreteľ výsledky včerajších a dnešných konzultácií, plánovanú koaličnú radu nie je potrebné uskutočniť, tvrdí úrad vlády vo vyhlásení. Predsedovia vládnych politických strán sa po včerajších a dnešných konzultáciách dohodli na riadnom priebehu a na schválení programu zasadnutia vlády, ktorý bude dnes 16. augusta. Toto poslal úrad vlády. Teda dohodli sa aj na časovom harmonograme prípravy dodatku ku koaličnej zmluve s osobitým zreteľom na ďalšie priority programového vyhlásenia vlády. Predsedovia vládnych strán vyjadrujú znepokojenie nad skutočnosťou, že médiá bakané uverejňujú narastajúci počet nepravdivých a polopravdivých informácií s cieľom vytvárať za každú cenu napätie v spoločnosti a útočiť na stabilitu vlády, dodávajú. Za tým je len jedno, za tým nehľadajte, že by to ozaj tie médiá zverejňovali nepravdy a klamali. Za tým niečo úplne iné. Nuž, Európska únia sleduje médiá, tak oni sa musia nejako brániť, nie? Tak všetko je klamstvo a všetko si všetci vymysleli, všetci sú zlí, len oni sú lietadla, ale aj tomu sa budeme dnes venovať. Andrej Danko bude mať dnes o 1:30 po obede briefing s podnikateľskými združeniami. Témou je otázka zníženia daňového a odvodového zaťaženia a možnosti zavedenia 13. a 14. platu. Mašina teda pokračuje ďalej, vláda nepadá, prečo by aj mala padnúť, veď veľká žranica sa ešte len chystá a toto by si nemohli nechať ujsť. Vláda sa dnes ide na prvom rokovaní po letnej prestávke. Ministrov čaká viacero návrhov zákonov, ktoré sa majú dostať na septembrovú schôdzu Národnej rady, aby mohli začať platiť už od 1. januára 2018. Uvidíme, čo z toho vzíde. Resocializačné zariadenie Čistý deň príde o akreditáciu. Ministerstvo sa tak rozhodlo po obvinení bývalého zamestnanca zo sexuálneho zneužívania. Milióny z eurofondov na vedu dostane aj Norbert Havalec, jedna z hlavných postáv kauzy emisie. Spolu s vedcami z STU majú vyvíjať autonómne auto, partner projektu sídli v dome, kde v skutočnosti nájdete web Modrý koník. Generálna prokuratúra preverila obchod Kaliňáka s Baštrnákom a nenašla dôkazy korupcie. Neuveriteľné. Pre ministra vnútra bol evidentne výhodný tento obchod, ale na obvinenie z trestného činu je to málo. Kde zobral Baštrnák 800 000 eur, ešte stále skúmajú. Takže, ak ste Kaliňák, ak ste jeho kamarát, môžete tu robiť, čo chcete. Jednoducho, divoký západ. Milana Mazeroka obžalujú za jeho rasistické výroky, informovala o tom RTVS, ktorej prezidium policajného zboru Slovenskej republiky potvrdilo, že vyšetrovateľ spracoval návrh na podanie obžaloby poslanca ľudovej strany Naše Slovensko. No a Martin Klus má, predstavte si, podozrenia, že Focus manipuluje prieskum v prospech Jána Luntera. Agentúra to odmieta a hovorí o poškodzovaní dobrého mena, ale veď také sa na Slovensku nedeje, aby sa manipulovali prieskumy. Kdeže? Ach, pán Klus, sa zobuďte. Dnes bude jasno až polooblačno, v západnej polovici postupne viac oblakov a ojedinele prehánky alebo búrky z rána, že vraj ste mali hmlisto niekde v tých dolinách. No a denná teplota 26 až 33 stupňov a pofukovať bude prevažne slabý vietor. Toľko na úvod, toľko agentúrne správy. Čomu sa budeme venovať dnes? Možno ste už na Facebooku zistili, ale aj na našej stránke, áno. Bude to tá včerajšia tlačová konferencia Roberta Fica s pánom Lajčákom, ako sme už v jadre a aký sme chrumkaví, ako to je len celé dobré. Mám tu nahratý aj zvuk pána Harabina, ďalší jeho diel z jeho YouTube kanálu a ďalšie drobnosti z našej politickej scény, ktoré ste posielali aj vy, či už mailom na rano@infovojna.sk alebo prostredníctvom Skypeu či Facebooku, za čo vám patrí veľká vďaka. Pekné dobré ránko vám želá Adrian Nušera. Som sa prinútil pozerať tlačovku nášho pána ministra Lajčáka, teda zahraničných vecí, a samozrejme sa pridal aj Robin Hood a začali nám vysvetľovať veci, z ktorých mi zostával rozum stáť, doslovne rozum stáť, pretože nám jednoducho oznámili, že už v jadre sme, ale pekne všetko po poriadku. Vieme, že pred časom, nie je to tak dávno, myslím týždeň, dva dozadu, bol Lajčák v Nemecku, podpisoval nejaké zmluvy. Naše médiá sa tomu nejak extra nevenovali, priznávam, a ja. Tak bolo málo informácií, no rozprávajte o niečom, o čom informácie nemáte. A bližšie informácie o tej zmluve, ktorú bol podpisovať, ešte stále nemáme. Len jedno ma zaráža, že sa na to títo
naši páni novinári, mainstreamoví, tí praví, vôbec ani neopýtali na tlačovke. Jediné, čo ich zaujímalo, bola koaličná kríza. A pritom z tých informácií, ktoré vzýšli z tejto tlačovky, by im mal chodiť mráz po chrbte. Ale tak vypočujme si to sami. Fico tvrdí, že už v jadre sme, ako nám je dobre. Boli veľmi dobré výsledky, ktoré priniesol z rokovania s nemeckým ministrom zahraničných vecí, pánom Gabrielom, náš pán minister. Predovšetkým veľmi oceňujem, že sa podarilo naplniť dohodu, ktorú sme uzatvorili na stretnutí českého slovenského premiéra s nemeckou spolkovou kancelárkou, kde sme potvrdili záujem mať tzv. Štrukturovaný alebo systémový dialog s Nemeckom, čo v praxi znamená, že nebudú naše rezorty konať ad hoc, individuálne, ale budeme mať jasný plán iniciatív a aktivít, na ktorých chceme pracovať spoločne s Nemeckom. Čo to ale znamená pre Slovensko? Teda aspoň ja tomu tak rozumiem, neviem ako vy. To znamená, že to, čo sa schválí na vláde v Nemecku, tak naše ministerstva si nebudú môcť rozhodovať len tak, ale podľa tohto plánu. Čo to znamená? Sme protektorát? Že to, čo povedia Nemci, to sa bude aplikovať u nás. Sme ešte vôbec suverénny štát? Už po tejto zmluve zrejme ťažko. Ja si vyberiem iba jednu vlasť. Na už spomínanom trojstretnutí padla otázka, či tieto tri krajiny, Nemecko, Slovensko a Česká republika, sú pripravené podstatne intenzívnejšie spolupracovať v oblasti automobilového priemyslu, čo je pre nás obrovská výzva. A urobili by sme obrovskú chybu, keby sme takúto ponuku nevyužili. Čo však považujem za najpodstatnejšiu správu, a o tej som chcel s pánom ministrom hovoriť, je vyhlásenie, ktoré urobil spolkový minister zahraničných vecí ohľadne šanci Slovenska byť v jadre Európskej únie. Nechcem teraz používať presné citácie, ale dá sa povedať, že nám bolo jasne odkázané, že svojim správaním a doterajšími výsledkami si zaslúžime byť v jadre, že my v podstate v určitom jadre Európskej únie momentálne sme. To ale neznamená, dámy a páni, že sa budeme zadarmo voziť na kolotoče. My sme urobili veľa preto, aby sme sa k takýmto vyhláseniam a k takejto pozícii Slovenskej republiky dostali. Už predčasom mi písal niekto do mailu, kto žije vo Francúzsku, že sledoval francúzske médiá, keď tam bol Fico za Macronom sa poklonkovať, že médiá boli, sa až smiali z toho, ako Fico poklonkoval, ako odsúhlasil takmer všetko a sľuboval prudkú spoluprácu a veľmi úzkú spoluprácu. A zdá sa, že to prináša ovocie. Sme v tom jadre. Ale za akú cenu? Za akú cenu? Sám Fico hovorí, že to nebude len tak, že sa budeme viesť. Čo ešte nám nepovedali? Za čo všetko nás zapredali? Čo všetko budeme musieť odovzdať? Zdá sa, že suverenitu do područia Nemecka. Fico o tom vlastne aj hovorí. Ministerstva asi nebudú môcť robiť to, čo chcú. To, čo je v našom záujme, v slovenskom záujme, ale to, čo bude v záujme Nemecka a Francúzska, to už je čistý protektorát. Toto sme naozaj chceli. Na toto Fico dostal mandát? Prichádza teraz obdobie veľmi vážnych rozhodnutí a udalostí. Spomeniem blížiace sa voľby v Nemecku. Spomeniem veľmi vážnu diskusiu, ktorá nás čaká v Európskej únii o budúcnosti Európskej únie ako takej. Ale hlavne musím spomenúť nový tandem európsky, a to je francúzsko-nemecký, nemecko-francúzsky, ktorý veľmi jasne určuje tempo a ktorý bude aj hovoriť podstatne jasnejšie o svojich predstavách existencie a fungovania Európskej únie ako takej. Z tohto titulu som dnes požiadal pána ministra o jasnú koordináciu vo vzťahu k slovenským ministerstvám, pretože nebudú môcť naši ministri v niektorých oblastiach postupovať rezortne. A nebudú môcť prihliadať iba na svoje vlastné rezortné záujmy, prípadne na záujmy politických strán, ktoré reprezentujú. A budú musieť v niektorých oblastiach prijímať rozhodnutia, ktoré budú mať európsky charakter, a nie slovenský charakter, alebo charakter Smeru, Slovenskej národnej strany, alebo Mostu Hit. Čo nám vlastne Fico povedal? Nebudeme môcť robiť to, čo je v slovenskom záujme. Nebudeme môcť robiť to, čo je v slovenskom záujme, to zopakujem. Pretože máme podpísanú akúsi zmluvu s Nemeckom
Ako náhle budú Nemci volačo potrebovať alebo niečo zahlásia, tak my to budeme implementovať do našich zákonov. Sme ešte stále suverénny štát, veď toto je vlastizrada. Len preto, aby sme sa pichli do nejakého jadra. Čo všetko bude vyžadovať Nemecko? To ešte nevieme. Veľmi mi to pripomína 30. roky minulého storočia. Vtedy sa v Mníchove dohodlo o nás bez nás. Tentokrát ale sa tam pcháme do tej slučky úplne, ale úplne sami. Nebudeme môcť rozhodovať už o ničom, len preto, aby sme boli v jadre. Čo bude mať z toho obyčajný človek? Nič. Veľké, veľké nič. Za to tí, ktorí toto všetko spáchali, tak tí budú mať teplé miesta v Bruseli. Budú zabezpečení. Oni aj ich známi. A veľká žranica môže začať, pretože budú prichádzať aj iné peniaze. Ale k tomu ešte všetkému prídeme. Ako by mala vyzerať tá konkrétna spolupráca ministerstiev, teda, že budeme konať nie v našom záujme, ale v európskom záujme. Je toto vôbec normálne? Kto dal Ficovi na toto mandát? Uvediem napríklad oblasť, ktorú som už spomínal pri návšteve na ministerstve obrany. Čaká nás pomerne významná modernizácia slovenskej armády. Na stole je téma nákupu radarov, na stole je téma nákupu obrnených transportérov. Hovoríme o tom, čo urobíme, pokiaľ ide o nákup alebo prenájom vojenských lietadiel, pretože tie, ktoré máme, už končia. Tu veľmi jasne očakávame napríklad od ministerstva obrany, že sa v otázkach modernizácie bude správať európsky a spojenecky. Musíme dnes ukázať, pretože zdá sa, že prvou takou najvýznamnejšou oblasťou, kde budeme môcť preukázať ešte našu hĺbšiu účasť v jadre, bude najmä oblasť vojenských spôsobilostí. Otvára sa špeciálny program do 31. decembra 2017 a Slovensko by malo byť jeho súčasťou, pretože ak vypadneme z tejto hry, tak automaticky vypadávame zo všetkých našich diskusí o tom, že môžeme byť niekedy v jadre. Môžeme byť v jadre, furt jadro, musíme ešte hlbšie spolupracovať, teda hlbšie sa zariť do toho zadku bruselského. Musíme. Ale čo to bude obnášať pre slovenských občanov, o tom nepadla na tej tlačovke ani zmienka. Musíme. Prečo by sme museli? Nech nám vysvetlí, prečo musíme. O čo ide? O čo sa jedná? Nie. Musíme. Táto šanca je historická. V čom? Nikto netuší. Ale my musíme. Dokonca Fico vyhlasuje, že opozícia je proti Slovenska. Respektíve všetci, čo spochybňujú takéto blíženie sa k jadru, sú protislovenskí. Že vraj sme protislovenskí, ktorí protestujú. Prečo protestujeme? Pretože ani netušíme, o čom to jadro je a čo všetko od nás budú vyžadovať. Ale Fico, dobre, že mu pomník by sme nemali stavať, len aby sme teda uznali, aký je on bojovník za Slovensko. Práve naopak, mám taký dojem, že je to úplne opačne. Druhá téma, ktorá nás zaujala, je postoj významnej časti opozície, ktorá spochybňuje toto smerovanie Slovenska. Dámy a páni, nemôžem rešpektovať, že opozícia používa Európu len vtedy, keď ju chce použiť ako kladivo voči tejto vláde. Ak nechcú ísť proti záujmom tejto krajiny, opakujem ešte raz, ak nechcú ísť proti záujmom tejto krajiny, pretože záujmom tejto krajiny je byť v jadre a spolupracovať s Nemeckom a s Francúzskom, tak musia urobiť korekcie vo svojich vyjadreniach, pretože inak škodia Slovenskej republike ako takej. Neviem, kto škodí Slovenskej republike. Silou, mocou sa pcháme do jadra. O suverenite ani nemôžeme hovoriť. Podpísaná zmluva s Nemeckom, kto ho vie aká, k tomu sme sa ani nedostali. Ani novinári sa na to neopýtali. Že teda, že čo? Čo vlastne budeme musieť obetovať, aby sme boli v tom jadre Európskej únie? Absolútne nič. Len Fico tvrdí, musíme. A ja sa pýtam, čo všetko budeme musieť odovzdať? Čo všetko budeme musieť obetovať? Lebo nič nie je zadarmo. Nič na tomto svete nie je zadarmo. Čo všetko budeme musieť odovzdať, aby sme boli v tom jadre? Aké budeme mať výhody? Čo bude, v čom budeme my môcť rozhodovať? No zdá sa, že v absolútne v ničom. Čo príde z Berlína, to jednoducho zrazíme opätky a budeme plniť. Tak toto vyzerá. A keď s tým nesúhlasíš, keď budeš mať otázky, ako to vlastne je, tak ste počuli pána Fica, si protislovenský.
to už je postavené na hlavu. No a slovo samozrejme dostal aj minister Lajčák a ja som sa dozvedel, že vraj všetci súhlasia s jadrom. Všetci na Slovensku. Neviem, odkiaľ to zobral. Dobrý deň. Som rád, že sme mali možnosť mať tento rozhovor s pánom predsedom vlády na veľmi aktuálne témy budúcnosti Európskej únie a miesta Slovenskej republiky v tejto budúcnosti. My všetci evidujeme, že táto debata tu prebieha už niekoľko týždňov. Na jednej strane sú tu veľmi silné hlasy významných profesných združení, stavovských organizácií, akademických kruhov, ktoré jednoznačne zdôrazňujú, že Slovensko musí byť v jadre Európskej únie, aj keď sa to jadro zmení a očakávajú od vlády, že toto splní a zabezpečí. Na druhej strane sa ozývajú aj hlasy niektorých jednotlivcov, ktorí hovoria, že by sme mali byť nejaký vyvážení, alebo že dokonca by sme si mali zachovať svoju zvrchovanosť. Ja chcem k tomu povedať len to, že v čase, keď sme sa bili do hrude a hovorili o zvrchovanosti a zároveň sme boli v čakárni, kým sa rozhodovalo o našej budúcnosti, sú už chvála Bohu za nami a verím, že sa nikdy nevrátia. Ja som normálne s otvorenými ústami ostal sedieť za tým počítačom, keď som počul toto. Zvrchovanosť nám nie je treba? Sú časy preč, kedy sme sa búchali, ale sme sedeli v predsieni? To ozaj obetujeme všetko preto, aby sme sa podrúčili štátom, ako je Nemecko a Francúzsko? Skutočne chcete vybudovať aj tuto s Robom Ficom, chcete vybudovať protektorát? Krajinu, ktorá nebude rozhodovať o absolútne ničom? Sprostý Slovák, robiak otrok a plať dane. Ty nerozhoduješ o ničom. To my, veľkí, ktorí sme vo vláde, ktorí sme tam, kde sme, my sme o tom rozhodli, lebo sme múdrejší, ako vy všetci ostatní. Kde je celospoločenská diskusia? Referendum. Kde sú ostatné páky na to? Nie, oni sa rozhodli, lebo oni si myslia, že môžu všetko. Nikto im na toto nedal mandát. Odovzdať komplet zvrchovanosť cudzej krajine. Cudzej krajine, Nemecku. História si pamätá. A tí, ktorí si nepamätajú, tak do toho padnú znova. A žiaľ, toto sa mi fakt zdá už za hranicou. A že Slovensko nikdy nebude viac zvrchované, ako keď bude sedieť za tým stolom, kde sa rozhoduje o jeho budúcnosti. A ten stôl sa volá Európska únia, pretože všetko to, čo sa týka Európskej únie, sa týka Slovenska. A to, čo sa týka Európskej únie, tie zásadné rozhodnutia sa prijímajú v jadre. A preto my v tom jadre chceme a musíme byť. Nie je čas na politické šarvátky alebo na nejaké vytlkanie lacného politického kapitálu. My musíme byť jednotní, silní a dobre pripravení. Musíme byť, musíme, kto musí byť? Kto musí byť pripravený, silný a jednotný? Vy v smere? No tak áno, lebo inak by vás hnali. S vidlami a cepami zo Slovenska by ste utekali kade ľahšie. My musíme, nás občanov sa kto spýtal na náš názor, či naozaj chceme to, čo ste spáchali s Ficom, podpis mluvy s Nemeckom. A zdá sa, že takej, že tu sa nebude môcť rozhodovať o ničom. Jednoducho príde Befel z Berlína, Befel z Bruselu, my zrazíme opätky a budeme musieť robiť to, čo chcú oni. Naozaj toto chceme? Naozaj ste presvedčení, páni zo Smeru, páni z vlády, že naozaj toto národ chce? Opýtali ste sa ho vôbec? Nie. Robíte si podľa svojho, lebo za tým vidíte čo? Prachy a moc. A vám je absolútne jedno. Absolútne jedno. Čo si myslí národ, čo národ potrebuje? Čo ho trápi? Čo by mu vylepšilo život? Pre vás je najbližšie to jadro. Lebo odtiaľ budete cucať peniaze a budete môcť umiestňovať svojich ľudí na dobre platené teplé fleky, či už v Bruseli, alebo v Európskej exekutíve. Tak to žiaľ je. No a poďme ešte k tej zmluve. Veď ju podpisoval Lajčák. A práve v kontexte tej dobrej prípravy som uskutočil návštevu do Nemecka a podpísal som s môjim rezortným partnerom, ministrom Zigmarom Gabrielom, memorandum o štrukturovanej spolupráci, ktorým sme vytvorili platformu pre pravidelný dialog tak na politickej úrovni, ako aj na expertnej úrovni. Platformu na výmenu informácií, výmenu stanovisk, na koordináciu stanovisk, platformu, ktorá garantuje, že budeme vedieť, čo sa deje a budeme súčasťou tohto diania. Týka sa tá platforma alebo ten program všetkých rezortov. My do konca roka ju premeníme na konkrétny akčný plán jednotlivých rezortov a ja prijímam to poverenie, ktoré mi pán premiér dal. To znamená, že môj rezort bude istým spôsobom zastrešovať a koordinovať tieto aktivity. Bez toho, aby sme mali ambíciu akýmkoľvek spôsobom vstupovať do kompetencií iných rezortov, ale myslím si, že máme dobrú pozíciu na to, aby sme tie európske procesy vnímali a čítali.
Nemecko je bez pochyby jedným z lídrov procesov, ktoré prebiehajú a budú prebiehať v Európskej únii, a preto považujem ten krok za strategicky dôležitý práve v tom našom úsilí zostať súčasťou jadra. A dovolil by som si pripomenúť dva citáty, ktoré môj partner, minister Gabriel, počas tej návštevy povedal. Ten prvý, že Slovensko je v jadre Európskej únie, nemusí sa posúvať smerom k jadru. Nemusí sa, už je. To znamená, že už sme komplet pod nemeckou a bruselskou kuratelou. Nebudeme rozhodovať o ničom. Nebudeme rozhodovať o našej vode, o našej pôde, o vychovávaní našich detí. Nebudeme rozhodovať o ničom. Bude rozhodovať Berlín a Brusel. Takto si vy predstavujete zvrchovanosť Slovenska len preto, aby sme boli pri nejakom stole. Vy si naozaj myslíte, že nás budú pri tom stole počúvať? Vy musíte byť na hlavu padnutí. Naozaj si myslíte, že vás tam budú počúvať? Nebudú. My nie sme pre nich partneri. Nikdy sme neboli. A pozrime sa do histórie. Keď bolo najhoršie, vždycky nás okašľali. Vždycky nás hodili, vždycky nás podviedli. Kde máte tú vieru, kde máte tú istotu, že sa tak nestane opäť? Stane sa. A pri prvej možnej príležitosti, a to vám odprisám a podpíšem, pri prvých problémoch nás hodia cez palubu. Ale toto si nechcete uvedomiť, pretože vidíte len jedno. Prachy. A druhá vec, ktorú minister Gabriel povedal, je, že Slovensko môže byť krajinou, ktorá môže budovať mosty. Na jednej strane si rozumiete s krajinami, ako je Poľsko a Maďarsko, a na druhej strane veľmi dobre si rozumiete s Nemeckom a Francúzskom. Kým medzi týmito dvoma skupinami krajín práve teraz mimoriadne porozumenie nepanuje. Inými slovami, nie sme vnímaní. Pán Lajčák, inými slovami, rozbili sme V4-ku. Krajiny, s ktorými susedíme, s ktorými máme podpísané zmluvy. Doslovne sme zradili V4. Žiaľ, tak to je. A druhá vec, ktorú minister Gabriel povedal, jasné, veľmi konkrétne odpovede. A bude to vyžadovať mobilizáciu všetkých rezortov, ale nielen rezortov, ale aj všetkých tých, komu záleží na európskej budúcnosti Slovenska. Pretože nie je pochyb, že Európska únia je náš životný priestor a byť v jadre Európskej únie je v našom záujme, tak politickom, pretože nám to garantujete najvyššie štandardy politické a právne, ekonomickom, pretože profitujeme z voľného trhu, bezpečnostnom a zahranično-politickom, pretože Európska únia je globálny hráč, ktorý svojou silou dokáže zabezpečiť aj naše národné záujmy. A samozrejme aj v sociálnom, pretože byť v jadre znamená, že sa posúvame smerom k vyšším dôchodkom, vyšším minimálnym mzdám a jednoducho k tomu, čo je priemer Európskej únie. Takže vítam debatu na tému budúcnosti Európskej únie a miesta Slovenska v ňom, ale prajem si, aby to bola debata, ktorá je vecná a ktorá je vedená záujmami Slovenskej republiky. A kde bola tá debata doteraz? Jednoducho ste išli, podpísali ste a hotovo, bez nejakého mandátu, bez toho, že by vás niekto poveril, občania tohto štátu, že vás poverili? Toto už je čistý protektorát. Je. No a naši páni novinári, čo mali na mysli? Čo sa pýtali? Oni nepočúvali to, čo im títo dvaja hovoria. Oni fakt nepočúvali. Oni sa pýtali na absolútne iné veci. Po vypočutí tohto, absolútne nepodstatné. Srebriakov, televízia Markiza, pán premiér, ospravedlňujem sa, ale tiež mimo témy, ale hovorili ste o destabilizácii. Ďakujeme zostane, pekne. Opozície, nejaká otázka k téme, prosím. Viktor, prosím. No, asi takto to dopadlo, že sa pýtali úplne kraviny. A nepýtali sa na podstatu, čo je za tým, aká je tá zmluva, čo sa vlastne deje, prečo sa to podpisovalo, prečo sa o tom nehovorilo. Absolútne nič. Ale jeho blahorodie pracuje do roztrhania tela. Dokonca má aj svoju životnosť, priznal Robert Fico. A čo z toho priznania mi vyplýva? Že jednoducho, keď toto dokončí na komplet, tak už má teplý flek v Bruseli. A už som to spomínal, že mám taký dojem z toho jeho celého konania. Útek do prezidentského kresla mu ušiel, tomu nevyšlo, tak sa bude uplatňovať v Bruseli. Zoberie pekne Slovensko takto pod pazuchy Nemecka a on zdvihne ruky. Ale veď ja som vás chcel dobre. Veď ja len to dobre som pre vás chcel. A on si bude užívať spokojný dôchodok. A ty, Slovák, nebudeš rozhodovať ani o tom, kedy máš ísť na záchod. Definujem moju hlavnú úlohu. Som 10. rok premiérom tohto štátu. No veď práve. A každý premiér má svoju životnosť. Každý premiér vie, že v nejakom okamihu musí ukončiť svoju misiu. Ja nehovorím, že ukončiť zajtra.
Ale mám pred sebou ešte nejaký čas, ktorý chcem na niečo využiť. Hrdina. A chcem ten čas využiť predovšetkým na to, aby táto krajina šlapala ekonomicky a sociálne, čo šlape ekonomicky a sociálne. Aby táto krajina mala v poriadku verejné financie, čo má verejné financie. Sociálne šlape. Máme tu vyše 600 tisíc ľudí pod hranicou chudoby. A vy mi chcete povedať, že tento štát šlape sociálne? Ľudia utekajú do zahraničia pracovať. Tento štát šlape sociálne? To nemôžete myslieť vážne. Doslova klamete národ do očí. Doslova vytvárate svojimi slovami ružovú bublinu, ktorej majú tí slaboduchší uveriť. No lenže stačí sa pozrieť po hladových dolinách na Slovensku a nikto vám toto nezožerie. Nikto. Aby táto krajina bola rešpektovaná v zahraničí a aby sme neprišli o šancu. O šancu, národfondy, áno, love. Ktorá je podľa môjho názoru dnes podstatne vážnejšia, ako bola v roku 2004. Ja si veľmi vážim, čo sa udialo v roku 2004, bolo to aj s našou podporou vtedy ako opozičnej strany. Ale tu ide o podstatne viac. Preto neťahajte ma do týchto vašich žabomyších vojen. Mojou úlohou ako predsedu vlády je garantovať, že táto krajina pôjde ďalej. Máte pocit, že sa ja vyjadrujem k nejakým šťuchancom? Máte pocit, že ja sa zaoberám nejakými žabomyšími vojnami? Že sa zaoberám vecami, ktoré publikujete, ktoré sú často nekorektné a nepravdivé? Nezaujíma ma to. V 10. roku premiérovania tohto štátu ma zaujíma, či Slovensko túto šancu využije, alebo nevyužije. To, že sa kradne jak po nebohom, že sa tu robia podvody, nevyšetrujú sa tie podvody, toho nezaujíma. To sú žabomyšie vojny, to sú prkotiny. Áno, sú. Sú to prkotiny, lebo už vidí ten velikánsky balík. Tých 600 miliónov z tých eurofondov, alebo tých 300 miliónov je oproti tomu nič. Čo oni vidia už, na čom všetkom sa môžu nabaliť. Na teba Slováka, na teba občana Slovenskej republiky, Maďara, Rusína, Nemca, neviem ešte, koľko národností žije, tu žije, Čecha, Poliaka. Na teba sa vykašľať zvysoka, ide o prachy. A sme schopní preto urobiť všetko, toto vám povedal váš premiér. Aj vás zapredať. A naši impotentní novinári mali na mysli len jedno. Kresťanko Diváková, televízia. Joj, pán premiér, vy sám ste spomínali predčasné voľby. Môžete vylúčiť, že by Smer inicioval v tejto situácii alebo aspoň podporil predčasné voľby, ak tá situácia bude takáto? Ak dovolíte, potom ešte... To je to, ako súvisí s jadrom a s Európskou úniou. Pán premiér sám hovoril o predčasných voľbách. Táto téma je na stole, ak dovolíte. Ďalšiu otázku, nech sa páči. Druhá otázka znie, či pán minister Plavčan má vašu dôveru. Dobre, ďakujem pekne. K téme poprosím otázky. Toto nie sú otázky. Oni počúvali vôbec, čo im títo dvaja hovorili? Ich zaujímali len úplne kraviny. Táto kauza s Plavčanom je oproti tomuto nič. To len spod nechta. To, čo vyviedli títo dvaja. Lajčák s Ficom. A dokonca si dovolil aj niečo, čo už som vôbec nechápal. Ja chápem, že vás to zaujíma, že radšej budete písať o žabomyších vojnách ako o jadre, lebo vás to netrápi. Ale raz vás to bude veľmi trápiť. Raz zistíte, pre vás, ako pre mladých ľudí, je to všetko úplne jedno. Vy si nepamätáte, čo to bolo možno hranice. Vy si nepamätáte vycestovacie doložky. Vy si nepamätáte devízové prísľuby. Vy si nepamätáte, čo to bolo žiadať od riaditeľa inštitúcie súhlas na to, aby som mohol vycestovať niekam do zahraničia, napríklad do Viedne na nejakú konferenciu. Považujete veci za úplne samozrejme, ale oni takto samozrejme v jednom okamihu nemusia byť. Považujete sa samozrejme, že v Rakúsku platíte euro. Ja som predtým musel ísť do zmenárne. Chudáčelenko moje. Skúste uvažovať o tom, že Európa sa ide významne zmeniť. Ona sa musí zmeniť. V tejto štruktúre ako je jednoducho nemôže ďalej fungovať. A niekto z tej zmeny bude profitovať a niekto z tej zmeny jednoducho bude škodiť. Alebo teda bude poškodený. Mojím záujmom ako predsedu vlády je, aby sme z týchto zmien, ktoré prídu, profitovali. O čom točil predseda vlády? O akých doložkách? O čom? O čom? To akože keď nebudeme v jadre, tak všetky ostatné štáty okolo nás sem dajú ostnatý drôt a budú na nás poza plota pľúvať? O čom točí? Čo straší? Koho straší? Len aby to nakoniec nebolo tak, že budeme v jadre. A tie vycestovacie doložky budeme potrebovať z Európskej únie. Len aby to tak nakoniec nebolo. Čo si o tom myslíte vy? Lebo ja, akože normálne mne rozum ostáva stáť, že novinári sú ticho. Ľudia sú ticho. Nikto sa na to nepýta. Každý to berie ako samozrejmosť. A oni nám vlastne oznámili,
že sme v podstate nejakou krajinou v područí Nemecka. Čo sa rozhodne v Nemecku, to sa bude robiť u nás. Bez toho, aby naše ministerstvá o tom mohli rozhodovať. Budú rozhodovať tak, ako sa rozhodne v Berlíne a v Bruseli. Čiže nie v našom záujme, slovenskom záujme, ale v záujme Nemecka a Francúzska. Je toto podľa vás normálne? Dovolím si citovať Peťa Králika z portálu Medzičas, ktorý na svojom Facebooku vyhodil status. Citujem. Tento, myslím, zhrnul veľmi dobre. Priznám sa, že som nevidel tupejšie stvorenia, ako sú predstavitelia slovenskej opozície. Včera Fico na tlačovke prezradil viac, ako by kto čakal. Naše ministerstva budú podriadené de facto nemecko-francúzským záujmom. Ficovačný plán mohutnej integrácie do jadra nie je ničím iným ako absolútne podriadenie Slovenska politike Nemecka a Francúzska. Fico si stavia pomník, ten, ktorý Slovensko doviedol do jadra EÚ. Dá sa tomu rozumieť a dokonca pre Fica a jeho partiu je to win-win dohoda. Čomu sa nedá rozumieť, je bezprízornosť a absolútne bezvedomie slovenskej opozície v tejto téme. Tá sníva o tom, ako porazí Fica v ďalších voľbách. To je pekné. Problémom však je, že keď dokončí Fico zabetonovanie Slovenska v jadre EÚ, tak tie ďalšie voľby budú úplne nepodstatné a o ničom prakticky už rozhodovať nebudú. Po včerajšej tlačovke Fica by som čakal zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady Slovenskej republiky, kde by Fico s Lajčakom vysvetlili nemecké memorandum aj nadväzujúci akčný plán, ktorý sa tomuto memorandu naše ministerstva úplne podriaďujú, lenže my ideme riešiť nepodstatného Plavčana. Tak teda môj odkaz. Ak sa vás raz vaše deti budú pýtať, ako sa to stalo, že Slovensko sa stalo bezvýznamným okresom na severe, tak im odpovedzte jednoducho. Bolo to v roku 2017 cez leto, keď tupé hlavy v opozícii ani len nepostrehli menia doby a Erik Tomáš im podstrčil rovno celý balíček malicherných kostičiek, s ktorými sa nakoniec bezvýznamne zadrhli. Toľko citát Petra Králika, ktorý túto situáciu podľa môjho zhrnul úplne presne. Aký na to názor máte vy? Píšte ranozavináč@infovojna.sk. Alalia, kapelka z Nitry, ich song Lalia. Aj takéto dobré kapely máme na Slovensku. Nie len tie, ktoré sa nám snažia podsúvať. Už máme krátko po 10:00, tak sa pozrieme na agentúrne správy, aby sme vedeli, čo sa okolo nás deje. Andrej Danko bude mať dnes o 13:30 briefing po obede s podnikateľskými združeniami. Témou je otázka zníženia daňového a odvodového zaťaženia a možnosti zavedenia 13. a 14. platu. Nuž, Andrejovi Dankovi zrejme vysvetlili, že nech neskáče meter a pol do výšky, nech sa skľudní, pretože tu ide o veľa väčšie prachy, ako pretiekli cez Plavčanové ministerstvo, pretože my sa tlačíme do jadra. Tak ho ukludnili. Zrejme celá tá debata bola u Gučíka, ako inak. Vláda sa dnes ide na prvom rokovaní po letnej prestávke. Ministrov čaká viacero návrhov zákonov, ktoré sa majú dostať na septembrovú schôdzu Národnej rady, aby mohli začať platiť už od 1. januára 2018. Ja som skutočne zvedavý, čo z tohto rokovania vlády vytečie. Ombudsmanka Mária Patakijová podporila dúhový Pride a aj sa na ňom zúčastní. A teraz citujem. Som presvedčená o tom, že Slovensko hodnotovo patrí do Európy a preto by malo chrániť základné práva a slobody všetkých párov, ako je to vo vyše 20 členských štátov Európskej únie. A práva našich slovenských párov bude tých obyčajných, trápnych, heterosexuálnych, bude chrániť kto? Pani ombudsmanka Mária Patakijová. Ich záujmy hájí kto? Keď začnú oni pochodovať po Bratislave, potom len uvidíte. Len toho sa zrejme nedočkáme, žiaľ. Zatiaľ tých, ktorí sú ochotní urobiť niečo pre Slovensko, je veľmi, veľmi málo. Ale ak tomu dôjde, tak ja verím, že tie námestia budú plné, pretože to, čo sa už v tejto dobe, v posledných dvoch, troch dňoch, či za posledné dva týždne deje, tak to už fakt hraničí s vlasti zradou. Spojené štáty, Kanada a Mexiko začínajú rokovať o zmene dohody NAFTA, ktorú žiadal Donald Trump. Očakáva sa, že napriek jeho silným vyhláseniam príde v dohode o voľnom obchode len k menším úpravám. Americký minister zahraničných vecí Rex Tillerson obvinil islamský štát z genocídy náboženských menšín. Ochrana týchto skupín a iných obetí násilného extrémizmu je v oblasti ľudských práv prioritou Trumpovej administratívy, povedal. A kto vyzbrojoval pre Boha týchto ľudí, kto im dodával zbrane? Ako Marťania? Veď toto už je na hlavu postavené. Zrazu ste zistili, že iné náboženské skupiny sú zabíjane islamským štátom a že to isté čaká aj Európu.
sa zobudte už konečne. Rusko a Čína chcú v OSN presadiť vlastný návrh riešenia krízy na Korejskom poloostrove. V návrhu podľa agentúry TASS Severnú Koreu vyzývajú, aby zastavila raketové testy a Spojené štáty, aby odvolali plánované vojenské cvičenie s Južnou Koreou. Nože aké bude počasie, jasno až polooblačno, v západnej polovici postupne viac oblakov a ojedinele sa vyskytnú preánky či búrky. Najvyššia denná teplota 26 až 33 stupňov a fúkať bude prevažne slabý vietor. Toľko na úvod. Myslím, že už po týchto pesničkách, ktoré budú nasledovať, sa môžeme venovať aj vašim reakciám na to, čo bolo povedané na včerajšej tlačovke, kde vám Robert Fico aj pán Lajčák vysvetlili, že budeme len krajinou, o ktorej sa bude rozhodovať niekde inde, že my si už rozhodovať o ničom nebudeme môcť. Písali ste hojne a dosť naštvané e-maily a reakcie, no ale dozviete sa aj napríklad, že kto všetko chodil ku Gučíkovi, napríklad. Mám tu pripravený komentár Ľubojaško k tej kríze vládnej v úvodzovkách. Povieme si niečo aj o Kaliňákovi, o ktorého za korupciu u Baštrnáka nebudú stíhať, a ďalšie tipy, ktoré ste posílali mailom na rano@infovojna.sk. Trošku sme si zarokovali, aby nás to prebralo, hlavne po tých vyjadreniach Roberta Fica a pána Lajčáka, pána ministra zahraničných vecí, o tom, ako budeme v jadre a o tom, ako sme odovzdali svoje fakticky komplet všetky veci Bruselu a Berlínu. Jednoducho, čo sa povie v Berlíne, to budú musieť naše ministerstva aj vykonať. A vaše reakcie teda sú dosť ostré, píše Tomáš. Tiso kolaboroval preto, aby ochránil Slovákov, ale Fico kolaboruje, aby ochránil svoje vrecká a svojich donorov. Tiso dostal kravatu a Fico sa na konci toho schová do nejakého daňového raja. Kde je Sulík, Kotleba, čo vravia nie je jadru? Prečo sa nevyjadrujú? Toto im celé vyhovuje? Nuž, zdá sa, že zrejme. Hej, Juraj píše, táto krajina... Jaj Bože, to sú nadávky. Fico však, on bol uvedomelý preverený sväzák do 10. kolena. Ten si cestoval aj za Komanča, školenia na Malte, v Kanade, vo Viedni za hlbokej totality. Nuž, ale vidíš, vyrastal v tom, jemu sa to páči, on si nevšimol ani, že bol nejaký november. Jemu sa jednoducho páči taký režim. A jednoducho nás tam dotlačí. Raz darmo, no, niektoré veci neprerobíš. Judith píše, že chceš krátkosti, že sme v prdeli. Raz darmo, za to už ale si môžeme my sami, že sme týchto bláznov vôbec volili. Ale kto im dal vôbec právo takto za nás jednať a konať, to fakt, ja neviem, ako oni si myslia, že sú bohovia a všetko môžu. Píše aj Robo, opozičným politikom som o tej zmluve vypisoval na Facebooku pod ich príspevkami, ale boli zjavne zahltení riešením Danka, Plavčana a tak ďalej. Takže si myslím, že u nás opozícia v podstate nie je. A navyše ani Kotlebovci sa neozvali. Áno, presne to chcú, vytvoriť protektorát, aby bol Fico ten, komu postavia pomník. Idioti rozhodujú za nás všetkých. Píše aj Rado. Ahoj, to si fakt myslí, že keď nás zapredá, tiež v tom vidím vlasti zradu, že ich európsky papalaši zabezpečia miestečkami a peniazmi? Najvita nie. Slovenskí politici odovzdávajú právomoci do Európskej únie a európski politici ich kopnú do zadku. Fico by mali zbrúčať do pásikového fraku. To sa nedá počúvať, toto už je horšie ako Plavčanová tlačovka. Aj toto sú vaše reakcie. Tieto boli konkrétne zo Skype, čo ste písali. Ešte tuto mám. Píše aj Maťo. Ale Aďove, toto sme tu mali aj tesne pred pádom socializmu, takže pohoda. No a čo sa týka Sulíka a jeho bandy a progresívne Slovensko je ešte horšie, takže buďme radšej, nech si títo ukradnú miliardu ako tí druhí tri. S tým ale súhlasiť nemôžem, pretože oni už budú kradnúť v iných číslach a my budeme robiť to, čo chcú v Bruseli. My si už o sebe nebudeme môcť rozhodovať vôbec, ale absolútne, že vôbec. Tu nejde o to, že budú kradnúť, nebudú kradnúť. Tu ide o to, že my sme úplne v pečku týmto pádom. Úplne to, čo si oni odsúhlasia v podstate v Bruseli, tak to sa bude implementovať cez naše ministerstva, ktoré nebudú môcť, citujem Lajčáka, ad hoc robiť to, čo chcú v záujme slovenskom, ale v záujme európskom. Rozumej, bruselskom a berlínskom. Píše aj Eva.
Dobré ráno, Adrián. Presne toto som tušila, že nás Fico predá za svoj ďalší post. Má to aj rácio svojím spôsobom. Voľby už Smer nevyhral, by už nevyhral, aby vládol sám, a opozícia tiež za nič nestojí vrátane. SNS, Mostu Hit a SNS Dankom, to je väčšia katastrofa, ako pomaly bol Slota. Jeho ego je ešte väčšie ako rozum a IQ. On už premiér ani nechce byť v ďalších voľbách, tak si na náš účet buduje kariéru v štruktúrach EÚ. Tiež si uvedomuje svoj zdravotný stav a chce dožiť svoj pracovný život v pokoji a bohatstve. Prvý príznak, neurobil nič proti migrácii, ako sľuboval počas nášho predsedníctva v Europarlamente. Po návšteve Merkelovej zhodil V4 a vyhlásil, že pre nás už nemá zmysel. Za tretie, stretnutie s Junckerom a vyhlásenie o jadre, čo aj politický analfabet musel pochopiť, čo to po zvolení Macrona Merkelovej znamená. Absolútna podriadenosť Európskej únii v otázkach migrácie, súdnictva, prokuratúry a tak ďalej a tak ďalej. A tie reči o kvótach sú iba zastieracím manévrom na pravidelný prísun utečencov na Slovensko. Veď Merkelová pred dvomi dňami vyhlásila, že Európa zvládne ročný prísun 45 000 utečencov. To je ešte ten Kurz viac bojuje za záchranu Rakúska ako Fico za Slovensko, za predanec jeden. Cítim takú bezmocnosť a napadajú ma najhoršie a najhrubšie nadávky. Zrada na Slovákoch a zapredaní novinári a opozícia čušia, lebo sú takí istí kolaboranti. Všetko dobré. Eva píše, ďalší mail prišiel od Anny. Dobre dopoludne. Adrián, čudujete sa, že občania sú ticho? Čo majú robiť? Ja som znusená, zdesená, ale čo mám urobiť? Jedine počkám do budúcich volieb, ale to už budeme doslova v takých sračkách, že nám asi už nič nepomôže. To mohutné masírovanie mozgov prináša svoje ovocie. Mládež je nadšená z pána prezidenta, podľa nich je to morálna autorita. Niekto má rád Fica, ďalší opozíciu, proste s Bohom zdravý rozum, Anka. Veď to. Ale niečo by sme mali robiť. Niečo určite, lebo toto sa mi už nezdá normálne. Píše aj Peter. Chudák Robin na to vstúpil do KSČ, aby mohol v tej dobe cestovať bez doložiek po Európe. To je naozaj Robin. Peter píše z Námestova. Potom tu máme ešte mail od Juraja. Áno, Juraj píše. A nie, to je link na niečo. Na to sa pozriem neskôr, určite. A ešte Judith píše mail. Dlhší. Európska únia je dobrý projekt, naozaj dobrý. Ja si ešte pamätám, aké to bolo hodiny čakať na hraniciach, lebo hraničná kontrola bola výdatná, tovar bol zbytočne predražovaný, veď slobolo treba vyberať tovar tým, že už na hraniciach nemusí stáť, prichádza do obchodov včas, mohla by som pokračovať. Ale ak niekto nechce vidieť pozitíva, vidieť ich nebude, ani keď sa na to bude pozerať. Ale jadro, presne táto koncepcia, ktorú teraz vymysleli páni, je veľkým porušením základných zásad a princípov, na ktorých Európska únia vyrástla, čo bolo jej hlavnou myšlienkou, a to je integrácia. Oni týmto jadrom Európsku úniu vlastne rozbíjajú. Európska únia nie je nejaký šampionát, kde krajiny prezentujú svoje schopnosti a najlepšie vyhráva. Európska únia je projekt, kde sa majú všetky krajiny zbližovať. Jej motom, prípadne ak chcete heslom Európskej únie, je zjednotený v rozmanitosti. Trhanie EÚ na jadro a niečo vedľa je absolútnou dehonestáciou základných princípov. My Európania sme ľudia, ktorí žijú s inými Európanmi, s ktorými máme spoločnú minulosť aj budúcnosť, a mali by sme sa od iných krajín poučiť. Zobrať to lepšie od suseda, skúsiť u nás na oplátku dať naše znalosti našim susedom, aby nám všetkým sa tu spoločne darilo. No a Nemci a Francúzi, to nie je Európska únia. Merkelová ani Macron nie sú predstaviteľmi inštitúcií Európskej únie. Preto nechápem, prečo Fico bežal za Macronom. S Peťom Králikom súhlasím a nebude sa rozhodovať na Slovensku. A teraz dám konšpiráciu. V roku 2020 už nebudú voľby. Ak sa bavíme o jadre, tak sa bavíme o tom, že Národný parlament ako inštitúcia bude nepotrebný, lebo budeme mať ten európsky. Sme svedkami zmeny. Otázka je akej. Bude to vývoj demokracie alebo totálna diktatúra? Ak toto hore uvedené platí, tak najsilnejšími mužmi v jednotlivých krajinách budú predsedovia samosprávnych krajov. Nie krajín, ale krajov už. Už chápem, prečo tak boja proti jednému, konkrétnemu. Tak toľko konšpirácia, píše Judy. Ak tomu máte ešte niečo, ak vás to fakt naštvalo, napíšte pokojne, môžeme citovať aj ďalej na ranozavinac.infovojna.sk a pustíme sa do ďalších o chvíľu, do ďalších tipov vašich, ktoré ste poposielali na mailovú adresu ranozavinac.infovojna.sk. Pekné dobré ráno z dopoludnia na Infovojne vám želám. To boli tri pesničky. Horký, že slíže, Banda tupých hlav, Iné kafe štát a Karpina Prievidza. Zahrali sme tým našim politikom troška.
Prišiel mi jeden mail, link, síce nový čas, ale predsa celkom zaujímavé mená, ktoré sa točia okolo Michala Gučíka. Kto je tento človek v poslednej dobe? Vieme, že to bol kedysi herec, hrával potom, bol dokonca aj riaditeľ teatrojky, má mediálnu agentúru, ale tých politikov, ktorí sa okolo neho točili, je akosi veľa. A na to upozorňuje práve nový čas. Koaličná trojica politikov, ale aj Boris Kolár, Rudolf Schuster, Martin Glváč či Andrej Hrnčiar. Aj to sú niektoré zmien zo zoznamu prominentných hostí, ktorí navštevujú mediálneho guru Michala Gučíka. Za odhalením tohto vplyvného podnikateľa, ktorý sa roky pohybuje v pozadí politickej scény, má stať práve Béla Bugár. Ten šiel vybavovať urovnanie koaličných sporov za Daňkom práve do domu Gučíka, čo obhajoval slovami, že bol práve u pána Gučíka, no tak som tam išiel, lebo tam bol Danko, vysvetľoval svoju návštevu. Na otázku, či so sebou v danom momente vzal aj iných nepozvaných návštevníkov a Slovensko tak spoznalo miesto tajných schôdzok politickej špičky, povedal, že je to vylúčené. Ja nepotrebujem medializovať moje aktivity počas tohto napätia, nikoho som nebral ani neinformoval. Nie je to môj štýl, hovorí Bugár. Nový čas zistil, že medzi Gučíkových známych patrí aj expremiérka Iveta Radičová. Pôsobila som v teatri, vystupovala som v teatri a tie kontakty súvisia s týmito vystúpeniami. Navyše bola aj kauza odpočúvania niektorých novinárov, takže tieto dôvody boli vecného charakteru. Priblížila svoj vzťah k bývalému hercovi Radičová. Premiérka zároveň dodala, že Gučíka by neoznačila ako blízkeho priateľa a na otázku, či ju podnikateľ niekedy pohostil u seba doma, odpovedala vyhýbavo. Pri týchto stretnutiach a tieto situácie boli veľmi vážne veci, došlo až k odvolaniu ministra, to je všetko, zaspomínala. Radičová tiež priznala, že ako bývalá premiérka zvolala stretnutie, ktorého sa zúčastnil aj ex-riaditeľ teatry na Búriku ohľadom prípravy nového zákona. Práve Gučík je považovaný za jedného z najvplyvnejších mužov stojacich za rozhodnutiami šéfa parlamentu Andreja Danka. Samotný Gučík na otázky ohľadom svojich kontaktov na politikov neodpovedal. Prepáčte prosím, ale nevidím dôvod, aby som sa vyjadroval k svojmu súkromiu. Ďalším známym Michala Gučíka, patriacim do radov slovenských politikov, je aj šéf poslaneckého klubu Smer Martin Glváč. Poznám ho od svojich detských čias, pretože som bol kompár v jednej rozprávke, kde Mišo Gučík hral princa a poboskal princeznú a odklial nás, zaspomínal. Vtedy ho vraj spoznal prvýkrát. V kauze odpočúvania novinárov bol jeden z odpočúvaných a zažaloval ministerstvo o určitú sumu, spresnil Glváč. Samotný Gučík na otázky ohľadom svojich kontaktov na politikov neodpovedal. Prepáčte prosím, ale nevidím dôvod, aby som sa k tomu vyjadroval. To sa len potvrdzuje to, čo sa už roky šepká na Slovensku, že jednoducho za tými našimi politikmi stoja ľudia, ktorí ich dirigujú, ktorí ich financujú a nie je to o rozhodnutí politikov a o akomsi boji za práva našich občanov, kdeže sú riadení a ťahaní za nitkami, čiže to, čo vidíme na tlačovkách pred parlamentnými voľbami, to sú len bábky herci, ktorých režiséri stoja v pozadí a ťahajú za nitky. Ako to bolo možno a čo, aká atmosféra bola u Matovičovcov, teda u obyčajných ľudí, o tom, a ako funguje vlastne Matovičová strana obyčajní ľudia, alebo Oľano, ak chcete, o tom hovorí v videu, ktoré ste mi poslali, Mária Rytomská. Myslím si, že si to môžeme pustiť a prehrať. Tak ako naozaj funguje Národná rada Slovenskej republiky, ako funguje strana obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Pani Rytomská, nie len o tom, už o nedlho. Matovič vytvoril v našom klube atmosféru podlizovania a s tým, že musíme, ak chceme sa udržať ako poslanci, musíme ísť iba s jeho názormi a súhlasiť s jeho metódami. Lebo pán Matovič je veľmi dobrý manažér. Ja by som ho pochválila, že by sa mohol venovať iba manažérstvu a nie robiť politiku. Robí si z politiky biznis. Moje skúsenosti vlastne ma presvedčili k tomu, že je to psychopat s tými sociopatickými sklonmi. Zo štátneho príspevku za volebný výsledok pre stranu Olano nemohla Rytomská realizovať svoj program Boj proti mobingu, vďaka ktorému sa dostala do parlamentu. Tak som zašla za pánom Matovičom a hovorím mu, že Igor, môžeš mi dať tie peniaze? Vieš, ja mám problematiku, ktorú potrebuje celý národ. Dostaneš ich, vydrž, povedal pán Matovič. Ja hovorím, ale vieš čo, Igor, ja vieš, že každý deň tu mám občanov. Ja by som mohla mať aj kanceláriu, by sme mohli mať. Mohli by sme sa venovať ľuďom.
Peniaze som nikdy nevidela. Do hospodárenia politickej strany Olano nie. To sme vôbec nevedeli. Má občan vôbec šancu obrátiť sa s problémom na svojho poslanca? Opäť pani Ritomská vo videu, ktoré zverejnila pred dva rokov. Pani, ktorá bola za pánom Matovičom z Košic, mi povedala takú smutnú príhodu. Ja sa musím dostať k Matovičovi. Ja sa musím dostať. Ja som dnes založila prsteň do úschovne, lebo ja nemám ani na cestu, ktorou by som mohla sa vrátiť späť do Košic. Ja hovorím, nevadí, veď ja vám pomôžem. Môžete tu ostať aj prespať. Nie, ona chce ísť domov. Ale ja som potom povedala, no keď nemáte na cestu, tak ja vám kúpim lístok. Kúpila som jej lístok, odprevadila som ju na stanicu. Ale ona napriek tomu hneď na druhý deň písala, tak ako, stretla ste sa s pánom Matovičom, a čo pán Matovič? Tak som jej vysvetlila, pani zlatá, pán Matovič váš list roztrhal a ani si ho nečítal. Dokonca vydáva pani Ritomská knihu, nebude však len o pomeroch v poslaneckom klube Olano. Takže bude tam veľa takých zaujímavých svedectiev o našich poslancov parlamentu, o problematike, ako vlastne, akú kompetenciu má náš poslanec, či náš poslanec slúži našim občanom v zmysle ústavy. Ale myslím si, že už tak nejak vyšla, pretože toto video bolo 29.10.2016 zverejnené. Takže už pravdepodobne je na predaj. To som si všimol až teraz dole. Ale v podstate to len ukazuje na to, ako fungujú politické strany. A nie len Olano, Smer, SNS a tak ďalej a tak ďalej. Chodia si porady ku Gučíkovi, za ktorým stojí kmotri. Chodia si do bytov vypiť Coca-Colu, kde si prevezmu peniaze štatutári strán na chod strany, aby plnili to, čo im predpisujú tí, ktorí ich financujú. Takže o čom je slovenská politika? O tých, ktorí stoja za nimi, ktorí to celé financujú. A my naivne si myslíme každé 4 roky, keď ideme k voľbám, že niečo zmeníme. Žiaľ, nezmeníme nič, pretože opraty v rukách drží úplne niekto iný. A pekné dobré ránko. A ešte jeden článok, ktorý sa týka slovenských politických strán, aby sme v tom mali jasno, vyšiel len pred malou chvíľou na hlavných správach. Upozorním mal Karči, díky moc za link. Jedná sa totižto o progresívne Slovensko. V decembri 2016 portál MediaWatch Doc ako prvý informoval, že za politickým hnutím Progresívne Slovensko sa skrývajú ľudia z denníka N a majiteľ denníka N, ale aj člen redakčnej rady denníka N Michal Meško, ktorý je zároveň majiteľom kníhkupectva Martinus. Tak pekne po poriadku. Majiteľ nezávislého denníka N má zjavné politické záujmy. Ak sa rozhodol okrem vzniku denníka N podporiť sumou 1 200 000 aj vznik politického hnutia Progresívne Slovensko, píše ďalej Media Watch. Na Slovensku pritom už nežije, zdržuje sa dlhodobo v Spojených štátoch, aké prekvapivé. Nové politické hnutie finančne podporil aj člen redakčnej rady denníka N Michal Meško, majiteľ kníhkupectiev Martinus a medzi zakladajúcimi členmi politického hnutia je i Zora Jaurová, ktorá je zároveň členkou redakčnej rady denníka N, a Michal Turban zo spoločnosti WebSupport, ktorý prispel sumou 28 000 eur. Anton Zajac je majiteľom denníka a členom predstavenstva spoločnosti denník N akciová spoločnosť spolu s majiteľmi Lukáš Filom, riaditeľom vydavateľstva a Tomášom Belom, zástupcom šéf-redaktora denníka N. Anton Zajac je zároveň aj spolumajiteľ software... Aj, sa mi kýchlo, pardon. Anton Zajac je majiteľom denníka a tak ďalej a tak ďalej. Anton Zajac je zároveň aj spolumajiteľom softwarovej spoločnosti ESET a žije dlhodobo v Spojených štátoch, tak ako i ďalší zo zakladateľov hnutia Michal Turban z WebSupportu. Spoločne so spolumajiteľmi ESETu Anton Zajac prispel na rozbehnutie denníka N nenávratnou pôžičkou vo výške 1 200 000 eur. Zároveň je i zakladateľom politického hnutia Progresívne Slovensko. My sa však v tejto súvislosti pristavme pri otázke, či najpoužívanejší vyhľadávač Google môže zostať pri vyhľadávaní politických tém neovplyvnený, ak jeho country manager aktívne preferuje jednu politickú stranu a či takáto podpora nemá vplyv na celý politický priestor Slovenska. Vyhľadávače a sociálne siete dnes plnia dnes úplne iné funkcie, ako to bolo na začiatku internetu. V tomto segmente došlo k monopolizácii a na Slovensku tak má zásadný význam iba jeden vyhľadávač, práve Google, a jedna sociálna sieť, a to Facebook. Používatelia dlho nevnímali, že tieto siete môžu
kvôli nejakým záujmom isté veci preferovať a iné potláčať, bez toho, aby si to používatelia mohli všimnúť. Vnímali ich viac menej ako objektívne nástroje pri práci či zábave na internete. K zmene došlo v súvislosti s bojom proti extrémizmu, keď sa odrazu ukázalo, že sociálne siete môžu mazať, blokovať, nezobrazovať, vyhľadávače nevyhľadávať, zobraziť vo výsledkoch vyhľadávanie nižšie a tak ďalej a tak ďalej. K týmto zásahom dochádzalo zo strany vlastníkov a manažerov pravdepodobne celý čas, len to nebolo až tak na očiach. Dnes, keď sa takýchto zásahov dožadujú vlády, aby potlačili niektoré pre ne nepohodlné názory alebo politické snahy, táto schopnosť ovplyvňovania vyplávala na povrch. Sú preto na mieste otázky, ako ďalej s týmito internetovými nástrojmi, ktoré zo svojej podstaty súkromného vlastníctva nemusia byť objektívne, ktoré ako dnes ukazuje, sa ukazuje, nedokážu odolať politickým tlakom, prípadne rovno robia svoju politiku. Takéto počínanie má totiž zásadný vplyv na vývoj spoločnosti, keď tieto internetové nástroje môžu preferovať alebo potláčať isté filozoficko-spoločenské názory, presazovať rôzne ideológie, ako napríklad gender ideológiu alebo eutanáziu, bez akejkoľvek zodpovednosti pred spoločnosťou. Môžu rovnako bez akéhokoľvek mandátu zasahovať do politického vývoja, preferovať alebo potláčať jednotlivých kandidátov a podobne. Keď už dnes sa ukazuje, že pri zoštátnení týchto nástrojov by boli automaticky zneužité aktuálnou vládou a asi by ani nebolo možné vytvoriť mechanizmus, ktorý by tomu zabránil, je potrebné hľadať iné riešenia. Jedným z takýchto riešení by mohla byť nútená demonopolizácia týchto nástrojov, keď by ani jednej sociálnej sieti či vyhľadávaču nebolo umožnené dosiahnuť väčší ako predom stanovený percentuálne vyjadrený podiel na trhu. Tak by bolo možné znovu dosiahnuť potrebnú mieru objektivity a nezaujatosti a zároveň navrátiť týmto internetovým nástrojom ich pôvodnú funkciu bez možnosti ovplyvňovať veci, pre ktoré je potrebný mandát spoločnosti, ktorý vlastníci týchto internetových nástrojov nemajú. Je zaujímavé, ako sa denník N pasuje do role nezávislej, keď ľudia z Esetu či z Websupportu ich podporujú a dávajú im peniažky a ešte sa aj hlásia k tomu, že zakladajú stranu. Tu o nezávislosti asi ťažko hovoriť. Toľko ďalšie pozadie niektorej strany, teda Progresívneho Slovenska, ktoré sa nám pomaly tlačí na povrch a ktorí tiež by najradšej boli, aby boli predčasné voľby, keď si myslím, že veľmi malý zisk by mali. Ťažko povedať s prieskumov, pretože prieskumy sú upravované podľa toho, kto ich zadáva. Toľko k Progresívnemu Slovensku. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné, dobré ráno, ešte stále máme ráno, v dopoludni na Infovojne opäť je čas na agentúrne správy. No a že sa nám dejú veci. Robert Fico oznámil, že bude mať o 11. hodine briefing, čiže už pravdepodobne začal. Rokovanie vlády, ktoré bolo naplánované od 10. sa nezačalo, hoci na úrade vlády sú už ministri. Roberta Kaliňáka zastupuje na rokovaní vlády štátna tajomnička Denisa Saková. Minister je spolu s Jánom Počiatkom na dovolenke v Spojených štátoch práve v čase, keď generálna prokuratúra vyhlásila, že ho nebude vyšetrovať za korupciu. Nož, dovolenka je dovolenka, čo tam po Slovensku. Hornonitrianske bane Prievidza končia s ťažbou uhlia v bani Cíger. Ložisko je údajne vyťažené. Firma tvrdí, že k radikálnemu prepúšťaniu nepríde. Poďme do zahraničia. Čína vyzvala Spojené štáty, ale aj Severnú Kóreu, aby prestali so vzájomným podpichovaním sa a pracovali na upokojení situácie. Kenská polícia, toto je pre pána Kisku, pre nášho slovotného pána prezidenta. Kenská polícia podnikla raziu v sídle prodemokratickej organizácie AfriCOG, ktorá spochybnila prípravy na minulotýžňové voľby, píše Reuters. Tak ak niekam zase pôjdete, prosím vás, nevyjadrujte sa k tým krajinám a už vôbec nehovorte o ostrovoch stability a o tom, ako sa vám páči, ako zbrojí Keňa. Už nech vám to píšu troška inak, pán prezident, lebo potom, keď sa niečo udeje, tak vyzeráte, že tak, že tomu vôbec nerozumiete. No nie, že vyzeráte, ale pravdepodobne to tak je. Tak, počasie aktuálne takmer 30 stupňov v Hurbanove, 27 v Bratislave, 26 v Kuchyni, všade je slniečko, teplo, snáď len na chopku je tak 11 stupňov, Popradla asi 24 a takéto teploty, takto budú teploty postupne aj stúpať, pretože dnes má byť až 33 stupňov Celzia, ale pozrieme sa, ako bude treba zajtra a v piatok.
Tie teploty budú aj zajtra podobné, 28 až 33, ojedinele sa môžu vyskytnúť búrky. Teplo bude aj v piatok, už je výstraha prvého stupňa pre juhozápadného Slovenska pred teplotami 29 až 34, to vyzerá na piatok, sobota 29 až 34 a v nedeľu by to tuším malo ustať a teplota denná bude 20 až 25, príde studený front, ale potom tie teploty zase budú stúpať kde si 30-ke. Takže leto sa nám, čo sa týka počasia, ešte neskončilo. V tejto hodinke, na čo by sme sa pozreli, mám tu jeden komentár k vládnej kríze z aktualít, ktoré ste mi poslali. Kaliňáka teda nebudú stíhať, o tom sme si už hovorili, ale mám tu ešte nahraté vyjadrenia Štefana Harabina k aktuálnym situáciám, ktoré zverejnil na svojom YouTube kanáli, takže toto všetko by sme si mohli v tejto hodinke odohrať. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Drahí veriaci, úplná bomba vybuchla na briefingu Roberta Fica. Peter Plavčan končí vo funkcii ministra školstva. Robert Fico požiadal Andreja Danka, aby mu v čo najkratšom čase predložil návrh na nového ministra školstva. To sa nám dejú veci, uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej a čo z toho celé bude. Tak, samozrejme, budeme naďalej sledovať, že čo sa deje. A keďže budeme sledovať, priestor v tejto chvíli dávam Štefanovi Harabinovi a videu, respektíve jeho videoblogu, ktorý zverejnil zhruba pred týždňom na svojom YouTube profile a vyjadruje sa k aktuálnym situáciám. A ja si myslím, že to stojí za vypočutie. Tak, poďme na to. Štefan Harabin. Dobrý deň, vážení priaznivci. Po dlhšom čase sa ozývam opäť z YouTube kanála. Dnešné video by som venoval pánovi Kiskovi a pánovi Ficovi a ich podielu na korupčno-politickej devastácii justičného systému na Slovensku. Poďme in medias res, skutočne v krátkosti. Justícia Slovenska pod Ficovou kuratelou a Kiskovou kuratelou dosiahla skutočne mrazivý bod a prerazila dno. Posledné prieskumy verejnej mienky hovoria, že nedôveruje justícii obyvateľstvo v rozsahu pod 25, teda dôveru je maximálne 18%. Za mojej éry justícii síce neveľa, ale vždy aj vrátane Najvyššieho súdu dôverovalo 40%. To sú preskúmy u nás, robené cez preskúmne agentúry, cez prípadne tretí sektor. Ďalej aj Európska komisia vydala správu hodnotiacu o Slovensku, kde hovorí, že Slovensko je na poslednom mieste, pokiaľ ide o politizáciu justície a nedôveryhodnosť justície. A to isté nedávno sme zažili vo vzťahu k správe OECD-C, vo vzťahu k Slovensku. OECD-C má viacej členov ako Európska komisia a tam Slovensko tiež je na poslednom nelichotivom mieste. Aby sa ohlúpila verejnosť Slovenska, respektíve aby sa masírovala spôsobom pozitívnym vo vzťahu k Najvyššiemu súdu, pani Švecová si dala urobiť poslanecký prieskum. Presne tak isto si dala urobiť poslanecký prieskum ako niekedy pán Lipšic a pán Pálko, kedy zo štátneho rozpočtu spreneverili vtedy Lipšic 4 milióna korún slovenských a Pálko 7 miliónov. Spreneverili preto, lebo zákon o štátnom rozpočte nepredpokladá, aby si štátne orgány robili prieskum, anketný prieskum o dôveryhodnosti svojho orgánu. Preto aj mal byť Pálko a Lipšic stíhaní, aj boli by stíhaní, keby nebol ministrom vnútra Kaliňák, ktorý samozrejme ako súputník Lipšica všetko zahral do stratená, hoci ministerstvo spravodlivosti v tom čase podalo trestné oznámenie. Pani Švecová sa veľmi rýchle
učí, aj keď zákon o štátnom rozpočte vo vzťahu k najvyššiemu súdu neumožňuje zaplatiť prieskum verejnej mienky z peňazí najvyššieho súdu. Pani Švecová ho zaplatila agentúre Focus. Ja sa chcem opýtať pána Čižnára, či to bude trestne stíhať ako spreneveru. Keď nie, tak je úplne jasné, že tento prieskum pani Švecová robila s požehnaním Fica a s požehnaním Kaliňáka. Lebo ide o typickú trestnú činnosť, pritom peňazí na najvyššom súde napríklad nie sú, nie peňazí na bezpečnostné skrine, pokiaľ ide o trestné spisy, zapisovateľky musia prenášať, čo minimálne hodinu času im uberá z pracovnej doby, namiesto toho, aby písali za ten čas rozhodnutia. Ale aj ten prieskum, ktorý si pani Švecová dala urobiť, je katastrofálny. Pritom hovoria, že štvornásob nevyššia miera dôveryhodnosti je za Švecovej ako Harabina. Za Harabina dôverovalo justícii aj najvyššiemu súdu pod mojim vedením skoro 40% a teraz 26%. Aj to je kúpený prieskum. Som zvedavý, koľko, alebo ktoré médiá, ktorí novinári sa budú zaujímať o to, koľko Švecová za toto zaplatila, lebo ide o typickú spreneveru, ako som už povedal. Pán Kiska, hoci Švecová už má vyše 66 rokov, neodvolávajú, hoci odvolal teraz 65-ročných sudcov ďalších z titulu nadobudnutia veku, u pani Švecovej robí politicko-korupčnú výnimku. Čiže jasne, okrem toho, že nevymenoval sudcov Ústavného súdu, sa podieľa na devastácii dôveryhodnosti justičného zboru. Už nehovorím o tom, že konanie na najvyššom súde sa predĺžilo, ako aj v minulosti som hovoril, za Švecovej éry z jedného roka po mojom odchode minimálne na 3 až 4 roky v niektorých prípadoch. Ďalší bod by som venoval panu Ficovi, ktorý sa v poslednej dobe ukazuje ako super vyšetrovateľ. Teda ako pán Fico a pán Kaliňák politicky riadia políciu. Minulý týždeň médiá ohlasili obvinenie alebo znesenie obvinenia predsedovi parlamentnej strane Kotlebovi za šírenie extrémizmu. Pritom Kotleba urobil tlačovú konferenciu o tom, že žiadne uznesenie mu nebolo doručené. Tak to signalizuje dve veci. Že niektorí z vyšetrovateľov alebo policajný zbor pod vedením Gašpara a Kaliňáka to urobil zámerne, že podsunul uznesenie o vznesení obvinenia médiám skôr než dotknutej osobe. A za akým účelom? No za tým účelom, aby už do okamihu doručenia dotknutej osobe celá verejnosť vedela, že ten a ten je vinný, a takto mediálne, aby podprahovo znasilňovali podvedomie všetkých prokurátorov, sudcov a policajtov, že Kotleba je vinný. Teda toto sa mohlo udiať len na politický pokyn. Hovorím to preto, lebo pán Fico sa už v minulosti prejavil ako super arbiter vyšetrovací, myslím o vyšetrovaní pána Matoviča, kedy pred voľbami 2016 v marci pán Fico ako vrchný inšpektor a vrchný vyšetrovateľ celoslovenský mediálne vystúpil bez toho, aby mal prístup k trestným spisom a hovoril o tom, za čo všetko je Matovič vinný a aké trestné činy spáchal. Hovorím a pripomínam aj túto udalosť z jednoduchého titulu, do akého štádia sa dostala polícia, že ju riadi pán
Kaliňák a pán premiér namiesto toho, aby polícia vystupovala apoliticky a snažila sa vyšetrovať skutočné trestné činy, zatiaľ čo polícia pod Kaliňákovým a Ficovým dirigentstvom sa stala nástrojom, politickým nástrojom na likvidovanie oponentov, názorových, politických, stranických alebo na zakrývanie trestnej činnosti funkcionárov alebo politikov vládnúcej moci. Pán Kiska a pán Fico okrem iného zdevastovali právny štát a justičný systém i tým, že podpísali každý vo svojej etape rozhodovacieho procesu zrušenie amnestii, čo je rozklad právneho štátu, to som rozprával už viackrát. A čuduj sa svete, predseda politickej strany a politická strana, ktorá hlasovala proti extremistickému zrušeniu právneho štátu, lebo zrušenie amnestii znamená rozklad právneho štátu, deštrukciu právneho štátu, je Čižnárom navrhovaná na zrušenie ako politická strana na najvyššom súde. A všetky politické strany ako Smer, SaS, Oľano, Most Híd, SN, ktoré hlasovali extremisticky za zrušenie amnestie, teda za zrušenie právneho štátu a za rozklad právneho štátu, tieto politické strany Čižnárom nie sú navrhované na zrušenie prostredníctvom osobitnej žaloby cez generálneho prokurátora na najvyšší súd. To je môj stručný komentár k posledným udalostiam, ktoré sa udiali za mesiac. Toľko Štefan Harabín z jeho YouTube kanálu. Myslím si, že to stálo za vypočutie. Ale vráťme sa do reality, konkrétne k tej situácii ohľadne odvolania ministra školstva Plavčana. Peter Plavčan zo SNS už nebude teda ministrom školstva. Premiér Robert Fico po tom, čo rokoval s Plavčanom ešte pred zasadnutím vlády, oznámil, že chce od predsedu SNS Andreja Danka návrh na nového ministra. Citujem. Napriek všetkým turbulenciám, ktorými prechádza táto vláda, musím zopakovať, že koalícia Smer SNS Most Híd nemá žiadnu alternatívu. Slovensko potrebuje vládu, ktorá je proeurópsky orientovaná a ktorá zabezpečí dôstojné miesto v jadre EÚ. To, že nemám žiadnu alternatívu, neznamená, že si môžeme robiť, čo chceme. Musíme byť dôveryhodní tak pri plnení záväzkov, fiškálnej disciplíne, predovšetkým pri zužovaní priestoru korupcie a netransparentného správania, povedal Fico. No lebo to by vám to jadro potom nedali, kde by ste sa potom upratali, páni? Slovenská národná strana, tá je proeurópska? A už dávno nie je slovenská ani národná, žiaľ Bohu. Udalosti v školstve, citujem ďalej z článku na denníku N. Udalosti v školstve podľa premiéra vyvolávajú obavy, do akej miery sú úmysly vlády dôveryhodné. Žiadna zo strán koalície si nemôže dovoliť takto hazardovať s dôverou verejnosti, vyhlásil. Fico povedal, že s Bélom Bugárom vyvinuli maximálne úsilie, aby problém ďalšieho pôsobenia ministra školstva bol vyriešený vo vnútri SNS. Zrejme sedávali po večeru Hugučíka, si myslím teda ja. Je mi ľúto, ale musím skonštatovať, že naša misia nebola úspešná. Chcem poďakovať pánovi Plavčanovi za úsilie, ktoré vyvinul pri vysvetlení kauzy, povedal premiér. Svoje vyhlásenie uzavrel tým, že požiadal Danka, aby mu v čo najkračom čase predložil návrh na nového ministra. Fico urobil vyhlásenie 2,5 hodiny predtým, čo Danko ohlásil briefing 13. a 14. platu. Takže 13.30 sa určite Andrejko bude vyjadrovať aj k tomuto. Toľko teda k aktuálnej situácii a k odvolaniu ministra Plavčana. Uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Nuž musia byť za pekných pred Európskou úniou, preto aj vykrikujú do médií, že médiá sú tie zlé, lebo len si vymýšľajú a uverejňujú klamstvá a polopravdy a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže taký odkaz do Európskej únie. To nie my sme zlí, to novinári nám robia zle. To oni sú zlí, to oni vyťahujú kauzy a to si ako môžu dovoliť. Takže takto to na Slovensku žiaľ vyzerá a to jadro je príliš veľké, príliš veľký magnet pre Fica a jeho kumpánov, pretože tam sa bude dať kradnúť z tých európskych peňazí ešte viacej a navyše získajú aj beztrestnosť, ale za akú cenu? Že my na Slovensku už nebudeme ani nie že suverení, ani svojprávni, pretože všetko, čo sa rozhodne v Nemecku, budú musieť naše ministerstvá robiť.
mi len tak napadlo, že ako je toto možné, ako je možné, že tú zmluvu, ktorú podpísal Lajčák, neratifikoval, respektíve nebude ratifikovať parlament, veď to je hrozné niečo. To na tým mi skutočne stojí rozum. Rokovanie vlády sa začalo až o 11.30, teda hodinu a pol po plánovanom termíne, a Peter Plavčan sa tohto rokovania už nezúčastňuje. Zopakujem, že Peter Plavčan skončil vo funkcii ministra školstva. Robert Fico požiadal Andreja Danka, aby mu v čo najkračom čase predložil návrh na nového ministra školstva. Občania, ktorí ste ešte neboli ministrom školstva, hláste sa o súdruha, nie Žinčicu, ale Andreja Danka. Takže v tomto rezorte sa to mení a mení a mení a potom sa čudujeme, že školstvo vyzerá tak, ako vyzerá. Tuto si prihrievajú polievočku. Chlapci a dievčence z Oľano vyhlásili, že premiér Fico urobil to, na čo ho 2 mesiace vyzývali. Tento krok je podľa nich nedostatočný. Naše hnutie už 2 mesiace žiada, aby bol rezor školstva odobratý z rúk SNS. Reaguje na koniec Plavčana Oľano. A kde sú tlačovky, vážené opozičné strany, k včerajšiemu vyjadreniu Roberta Fica a Lajčáka? Toho sa asi nedočkám, ale poďme ešte na komentár, ktorý vyšiel dnes o polnoci od Daga Daniša na aktualitách SK k vládnej kríze. Teraz už vieme, že Plavčan už nie je ministrom, ale predsa len za pokus to stojí. Andrej Danko sa opäť nahneval a odložil stretnutie koaličnej rady. Podľa zdrojov zo SNS si chce Danko počkať na prieskumy, ako by strana dopadla vo voľbách. Tieto informácie vyzerajú dôveryhodne a pochopiteľne. Stále však platí to, čo pred týždňom. Danko zatiaľ nechce zlikvidovať vládu a riskovať predčasné voľby. Chce si len posilniť vyjednávaciu pozíciu v koalícii. Volebné prieskumy objednané pre SNS či téma predčasných volieb sú len nátlakové zbrane a krajný scenár. Nepravdepodobný, no možný. Riziko mierne rastie každou odloženou či neúspešnou koaličnou radou. Dankovi trik s odstúpením od koaličnej dohody nevyšiel. Fico namiesto strachu ukázal pevné nervy. Danko zistil, že musí mobilizovať zálohy. Objednáva si agentúry, ktoré majú otestovať volebnú podporu SNS po konflikte so Smerom. Tu sa zastavím. Takže opäť to nie je o tom, či budeme robiť pre ľudí. Tu ide o percentá, o prachy a o moc. O nič iné. Nie je o nás občanov. Kdeže by? Mimochodom, prieskum o prípadných predčasných voľbách sa spomínal aj pred týždňom, keď Danko roztrhal koaličnú dohodu. Podnikateľ Gučík vtedy údajne Dankovi pripomínal interný prieskum, podľa ktorého by mohla SNS na spore so Smerom zarobiť. Toto mal byť jeden z argumentov pre pozičnú hru s vypovedaním koaličnej dohody. Odtedy prešiel týždeň. Danko potrebuje volebné preferencie SNS aktualizovať. Je veľmi pravdepodobné, že na podobnom postupe už pracuje aj Ficov Smer. Smer si už tradične dáva robiť interné prieskumy verejnej mienky ku každej aktuálnej téme a pracuje s ich výsledkami. Ficov mediálny tým teraz potrebuje čísla k predčasným voľbám a buď ich bude mať, alebo už ich má. Aj pri Smere však platí to, čo pri SNS. Fico preferuje dohodu a stabilitu, preto sa jeho hovorkňa snažila spor žehliť informáciami o údajnej zhode lídrov. Problém je v tom, že hra s prieskumami je nepresná, najmä v krízových situáciách. Nikto nevie predpovedať, ako by sa preskupili sily po páde vlády, alebo čo by to urobilo s voličmi Smeru a SNS, hlavne vtedy, ak ľudia nepoznajú dôvod koaličnej krízy ani plán B, ani s ním nebude koalícia Danko Matovič. Jednoducho, Danková hra je zúfalo nepripravená, SNS len pokračuje v improvizácii a v napínaní svalov. Keď sme sa pýtali jeho ľudí, prečo sa zrušila útorková koaličná rada, nevedeli. Danko vraj komunikuje len s redaktorom agentúry Sita. Ešte včera Dankovi v Národnej rade pripravovali podklady na koaličnú radu. Ráno sa znovu dozvedeli, že Danko ju zrušil. Keď sme sa to isté pýtali podpredsedov a poslancov SNS, ani oni nevedeli, čo sa deje. Zopakovali, že s napätím sledujú spravodajstvo médií, aby boli v obraze, s čím zase prišiel ich predseda. Týmto sa len potvrdzuje, že Danko sa o svojich rozhodnutiach neradí ani so svojím tímom v parlamente, ani s podpredsedami strany. Radí sa hlavne s Gučíkom, čo je pravá ruka podnikateľa Kmotríka, robí bleskové osobné rozhodnutia, posiela Ficovi a Bugárovi SMS-ky. A čo je celkom nepochopiteľné, nekomunikuje ani s verejnosťou. Dodnes jasne nepovedal, prečo trhá koaličnú dohodu a čo vlastne chce. Máme tu koaličnú krízu, no nemáme tu tému, cez ktorú chce SNS mobilizovať sily. Teda rozkradnuté eurofondy u Plavčana tou témou asi nebudú. Dankovi sa podarilo sformulovať len vtip týždňa. Vraj chce, aby koaličným partnerom vychladli hlavy. Za týždeň sa mu podarilo toto. Stratil zvyšky dôveryhodnosti v koalícii, stratil dôveryhodnosť vo vnútri vlastnej strany
a čoraz záhadnejšie pôsobí aj na voličov. Ukazuje sa, že jeho manažerským stropom je riadenie kolobežky, ktorú nemá. Príprava strany na konflikt či jasná mediálna stratégia, to je nad jeho sily. Keby bola SNS príčetná strana, vybavená pudom sebazáchovy, začala by vážne uvažovať o dekapitácii. Toľko komentár Daga Daniša, ktorý vyšiel dnes o polnoci, dnes už ale vieme, teda v týchto chvíľach, ako to vyzerá, a že koaličná kríza je zažehnaná, všetko je v poriadku, bandúrky v riadku a odvolá sa Plavčan ako nejaká obeť, aby sme všetci boli spokojní, ale my spokojní nie sme. Stále ma však trápi to, že sa nikto nevenuje včerajšej tlačovke. Stále. Ja chcem upozorniť na dnešnú infovojnu večernú po 20. hodine opäť za mikrofóny. Zasadnú a budú vás informovať Noro Lichtner a Ľubo Húďo v týchto témach, samozrejme aktuálne udalosti, ale aj Taliansko, Európa, imigranti a kódex na regulovanie slniečkárskych mimovládok a treťou témou je Líbia. O zdraví Chali Haftar západom zruinovanú krajinu. Toto si budete môcť vypočuť po 20. hodine. Ak nestíhate, k dispozícii vám samozrejme aj archív Infovojny. Na stránke infovojna.sk nájdete aj blogovisko. Ak máte niečo na srdci, tak to pokojne hoďte v úvodzovkách na papier a môžete to zverejniť na blogu Infovojny. Nájdete tam aj obchod, kde ešte stále si môžete zakúpiť najnovšiu knihu od Ľuba Húďa, ale aj predmety, ktoré súvisia s Infovojnou, či výživové doplnky. Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť aj nákupom v obchode a takisto možnosti, ako podporiť Infovojnu, nájdete v sekcii Podporte nás. Ja sa s vami v tejto chvíli už asi budem lúčiť. Budem sa tešiť na stretnutie opäť zajtra po 9. Zdá sa, že sa nám dejú veci na našej politickej scéne, takže zajtra bude opäť o čom, ale ak niečo, o niečom viete, na niečo ste narazili, budem veľmi rád, ak mi tie tipy budete posielať na mailovú adresu rano@infovojna.sk, po prípade si môžete nájsť na Skype či na Facebooku Nick Adrian Infovojna, aj touto cestou môžeme spolu komunikovať a budem veľmi rád, keď budete posielať aj hudobné tipy. Pri tých hudobných tipoch vás chcem poprosiť, neposielajte mi pesničky, kde sú vulgarizmy, predsa len vysielame od 9. do 12. Ja si zväčša tie pesničky neprepočúvam, lebo ich chodí skutočne dosť a rovno ich dávam do placu. Takže ešte raz ďakujem, že mi budete posielať pesničky bez vulgarizmov. Čo sa týka vysielania ako takého, pán Igor Vyslaj teda sa prislúbil, že ak sa nájde nejaký ochranár, tak on príde do Bratislavy a bude hovoriť za lesníkov o tom, v akom stave sú naše lesy. Zatiaľ sa nám žiaľ nepodarilo zohnať žiadneho ochranára, ktorý by do debaty s pánom Igorom Vyslajom šiel. Takže ešte raz vás chcem poprosiť, ak je to možné, poznáte, oslovte, budem rád, keď mi pošlete kontakt a toto stretnutie dohodneme a určite odvysielame. To je odo mňa na dnes skutočne všetko. Ja vám želám pekný, úspešný deň a teším sa na stretnutie zajtra po 9. Dovtedy do počutia a držte sa. Nedajte sa nahnevať, ako som vás dnes ráno nahneval s tým Ficom a Lajčákom. Do počutia. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk